Trnovici. Nová preto, lebo sa to nedá rátať na roky, ale len na mesiace. Nebolo by na tom nič zvláštne, keby ich vekový priemer nebol 8 rokov, keby nevyhrávali súťaže a keby už nemali natočený svoj prvý videoklip, ktorý láme sledovanosti na internete. Je to štvorčlenná skupina Drive zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Tak, Médea, koľko teda hrávate spolu? 10 mesiacov už sa spolu hráme. Mm-hmm. Ja som sa napríklad s Meli a Aďom spoznala už v škôlke, lebo sme spolu chodili aj do jednej triedy. A s Kajou som sa spoznala až od druhého ročníka v škole. Mm-hmm. Čiže vy ste sa všetci zapísali do základnej umeleckej školy, áno? Áno, mňa tato zapísal, pôvodne chcela som na gitaru, ale mm-hmm. na klavír ma zapísal. A to už prečo? No prišiel do, ja som, že konečne ma prihlási na gitaru a potom prišiel domov taký šťastný, že ma prihlásil na klavír. A ty? Ty čo? Ty taký... si bola smutná? Hej. No a teraz po tých pár mesiacoch, možno po roku, po ľahky už, tak čo hovoríš? Ja na už to? Hrám 4 roky. Ja 4 klavíri. Roky? Aj tak, aha, takže len ale s kapelou hrám 10 takže, mesiacov. 10, Dobre, takže sme to takto pochopili. No a teda čo? Si spokojná, teda, že ťa ocino zapísal na... Je to lepšie? Hej, takže ako kedy. Nelutuješ. Dobre, ale my sa budeme teda rozprávať o skupine Drive, teda o tej, čo teda momentálne hrávate spolu a teda aj čo všeličo ste už teda pochodili a povyhrávali, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Kto to vymyslel, túto skupinu? A kto jej dal názov? Pán učiteľ ju vymyslel. A názov sme vymysleli, sme museli napísať každý na papierík. A vlastne sme si to potom tak rozhodli spolu, že sa bude volať Drive. Uh-huh. No aj viete, čo to znamená? Nie, to je, píše sa drive vodič. Ale toto je DRIF sa to píše, vieš? Takže ja neviem. Driver sa píše. Dobre, no, tak nebudeme sa tu hádať, no je to cudzie slovíčko pre vás. A poďme teda ďalej. Meli, ty si ako k tomu prišla teda, že si v základnej umeleckej škole a hlavne tomu, k tomu tvojmu hudobnému nástroju? No, ja som chcela na gitare hrať. No, otcina a mamina ma prihlásili na gitaru. Od 4 rokov hral na gitare, potom som začala chodiť na spev a potom, no jasne, rok hrám na bicích. Uh-huh, no tak ty máš všeličo za sebou. No ale baví ma to. Ale všetko ťa baví? Áno, všetko. Uh-huh, čiže aj, no diváci teda už videli nejaké tie kúsky, tak oni vidia, že ty aj spievaš v tejto skupine, aj hrávaš. Uh-huh, no dobre, tak čo teda vy hrávate v tej, myslím, tej kapele ako spolu? Koľko máte tých pesničiek? O čom sú? No máme 4 pesničky, instrumentálka, Jesenek, Sem trvá a nová je Drakulov svet. A vlastne teraz sme mali žarnovické pódium taký ako súťaž. A vyhrali sme také diplomy za najlepší autorský počin. O súťaži ešte nebudeme hovoriť, to sa neskôr dozvieme. Mňa zaujímajú tie vaše nácviky, tie, kto to píše, tie pesničky, kto to skladá. To je no moja mamina píše texty. Aha. A pán učiteľ Dalibor Zmoraj k tomu vymyslí hudbu. Mhm. Čiže a všetky 4 sú teda akože vaše, hej? Že áno. To nie sú nejaké prevzaté. Áno. Mhm. Dobre, no ako vyzerá taká hodina, alebo teda taká skúška, ako to nacvičujete? No my zahráme a pán učiteľ, keď niekto niečo zahrá, tak povie, že máme doma trénovať a že to, alebo nám povie, že daj teraz činel, alebo nám niečo nové povie a tak ďalej. A je prísny, pán učiteľ? Nie. Yeah. No môžete mi povedať, teraz tu nie je, takže môžete na ňo nažalovať. Nie je prísny, ale keď niekto niečo zle zahrá, tak povie, že urobil chybu. Tak, je trochu. Ale nie je prísny. Niekedy. No tak musí byť na vás. A keďže vám to takto dobre ide, takže asi je tým správnym smerom prísny, hej? Že teda vyžaduje. Čo sa usmívate? Či nie? No hej. Dobre, čo nacvičujete momentálne? Aké nové pesničky? No, prvú hráme
inštrumentálku, druhú hráme jeseň, tretiu nech sem trvá a štvrtú Drakolov svet. No, ale teraz som myslel, že čo nové máte, tieto štyri máte. Drakolov svet, to je nová pesnička. Aha, to je, ale to je teda piata? Štvrtá. Štvrtá. Lebo máme a inštrumentálnu a pesničku. A s tou ste ešte nevystupovali? Nie. Ba, na, keď sme mali koncert. Aha, čiže teraz len... V Benny? Teda, bože, Benny? No v Benny je a ešte keď sme mali súťaž, tak. Aha, no tak to už potom nie je nová. A ja sa pýtam, tieto štyri máte, a že či ešte momentálne už nacvičujete niečo nové. Mm-hmm. Ale buď... Nie, ale budeme mať novú mm-hmm. pesničku. Takže už sa na tom pracuje, minimálne mamina, hej? Áno. Mm-hmm. Dobre. No, my ako budeme, teda skôr ako budeme pokračovať a s Aďom sa porozprávam, pretože ste natočili nový klip, hej, tak skôr, aby diváci vedeli, o čo ide, tak si ho pustíme. Dobre. Sme videli váš nový, asi prvý, jediný klip. Mám pravdu? Áno. Áno, tak to je bola veľmi obsiahla odpoveď. Ale teda, koho bol nápad
urobiť aj teda na nejakú pesničku klip? No, bol to nápad, No všetci ste sa na tom dohodli, alebo prišli s tým rodičia, že by ste mohli natočiť niečo takéto? No, prišli s tým tak rodičia, že mohli, pán učiteľ s tým prišiel, že či by, že keď už hráme, no tak že by sme mohli aj natočiť klip, keď už. A potom, keďže... No, asi to samozrejme museli zorganizovať rodičia a predpokladám, že aj zaplatiť, lebo to je profesionálne natočený klip, hej, že ste si to skrátka netočili len vy nejakým mobilom, alebo teda len niekto, však napokon diváci videli, ako to vyzeralo. Tak ako to vyzerá pri takom natáčaní klipu? Čo ste tam všetko museli robiť? Všetko to bolo také trikové v podstate, tak ako to vyzeralo? No, museli sme všetko za radom robiť. Od rána do večera sme tam boli. Jeden deň? Do polnoci. Do polnoci sme tam išli. Boli sme tam. Dá sa mi, že o 6:00 sme tam už museli natáčať. A keď sme robili, no tak sme museli... No normálne sme museli... No, prezliekať sa všetko. Všetko... na všetko sať. Keď sme ešte na tom koberci leteli, no tak sa nám zlomili tie tyče. To je najsmiešnejšie. To na čom ste teda boli? Na čom ste boli, to sa zlomilo? Tie tyče sa takto preli. Jaj, že ste boli ťažkí, hej? Hej, chlapi nás takto dvíhali na tom koberci a... Áno. No, úraz sa stal. Rado, čo držal, tak on mal úplne rovnú a ostatní takto krivú. A Rado len rovnú. A to vlastne rozprávame o štúdiu. V štúdiu, hej? Nie, rozprávame o klipe. No veď o klipe, ale... O hráze. Lebo zvuk sa nahrával zvlášť a... Jak sa to volá? Obraz. Alebo obraz, to zase zvlášť. Uh-huh. No a kde ste to vlastne natáčali? Kde to bolo? Ja som videl, že to bolo... Na voznici sme natáčali obraz a v Na plochej dráhe. Na štadióne, áno, tam sme videli. Ešte u aj Medei doma sme natáčali. To bol ten začiatok, ten postelový. Áno, a koniec. Aj koniec, áno. Hej. A koniec. Mm-hmm. Čiže všetko sa to takto točilo, teda neboli ste v žiadnom štúdiu? No, boli. Sme nahrávali iba pesničku. Ale zvuk. Áno, ale myslím obraz. Ale aj obraz sme mali v takej ako keby garáži. A tam sme mali green screen. Čiže zelené pozadie. Áno. A sme tam natáčali napríklad ježibaby, motorky. Koberec, vysávač. Auto. Veď som hovorila ježibaby. No, metle ako ježibaby, myslela som. A môj brat bol čarodejník a ten sa tiež natáčal tam, kde sme boli. Napríklad aj keď prišlo, vyčaroval auto a prišla mu tá palička, tak to bolo na plochej dráhe. Veď to som sa práve chcel spýtať, že ste tam mali ešte jedného účinkujúceho, takže to bol tvoj brat. Áno. A vždycky vyčaroval prvé niečo ako blbosť. Vždy. No vždy nie. Napríklad nám vyčaroval hneď bosorky a Adamovi vysávač. A on sa s tým už uspokojil. No ale s prebehom. No ale s malým bicyklíkom sa neuspokojil. No tak mu vyčaroval riadu Ducati, na ktorej nás zasa predbehol. Hej, no každopádne... Ducati je tam motorka. To je názov.
názov motorky. Takže každopádne vás to bavilo takéto. Áno, veľmi. To je ešte viac ako samotná pesnička, samotné hranie. Hej? Áno, ale potom sme boli strašne unavení, už aj pred polnocou sme verím, už nevládali. To verím, keď ste celý deň. Ale potom sme šli, posledné sme šli natáčať ten koberec a na tom nás tak zavozili, že sme sa tak prebrali a tak sme pišťali. To bola takže sranda. Takže je zbytočná teda otázka, že či by ste si ešte natočili nejaký klip? No to je zbytočná, jasné. Hoci aj milión. Kedy, aj do polnoci zase, hej? Že? Áno, aj do ráno. Kľúne aj by som točila. Aj do druhej ráno. Dobre, Aďo, mňa ešte zaujíma teba, si jediný chlap v tejto ženskej skupine, nevadí ti to? Vôbec. Vôbec? Budem mať frajerky. Ja tak, aha. No to by inak aj mňa bavilo, vieš? Ja som myslel opačne, ale ako vidím, že si správny chlap teda, že ťa to baví. Správny? Takže ty vlastne chodíš do tejto kapely na túto hudobnú kvôli babám, áno? To nie. Nie? Proste začal, preto chodím, lebo môj otcino chcel, že keď už som hral na tie bubny, no tak, že keď už tak hrám, no tak prečo nie kapelu, no tak sme sa dohodli rodičia aj s pánom učiteľom Daliborom, že prečo nie kapelu. Uh-huh. Takže ti to ani neprišlo nejaké také, že si sám tu chalan ako. Nie. Rozumieš si aj cez prestávky s babami, hej? Kľudne. Kľudne. Dobre, fajn. Tak, prejdime teda zase ďalej. Poďme, Kaja, ty si ešte nerozprávala, tak porozprávaj nám, čo všetko už máte za sebou, ale teraz ja myslím na tom poli súťažnom, hej, teda kde všade ste boli a samozrejme, čo ste získali. No, boli sme na súťaži v Novákoch, tam sme vyhrali prvé miesto, potom sme boli v Handlovej, tam sme vyhrali laureát. Uh-huh. A potom sme boli aj teraz na Žarnovickom pódium a tam sme vyhrali druhé miesto a najlepší text. Uh-huh. Autorský počin. No, autorský počin. No, to je jedno. Hej, takže, a tak ako počúvam, kde ste všade boli, tak všade ste vlastne vyhrávali, nejakú cenu ste doniesli. No, tretie miesto sme zatiaľ ešte nemali. No, veď ako zbierajte tie vrchné miesta, nie tie posledné. No. Takže teda máte toho už hodne za sebou, vieš, aj máte ísť ešte niekde niečo vystupovať najbližšie teraz? Ja tu možno pôjdeme, teraz 27. by malo byť Vaculík príde a tuto dole. Aha, tak tam máte taký. V kinosále, chceli by, aby sme tam zahrali. Bude tam aj veľa ľudí, tak asi si zahráme. Ale to len taká prezentácia, to nie je súťaž. Ale možno pôjdeme, to nie je ešte veľmi isté. A ja vlastne pôjdem na súťaž spevu. Čiže to je ešte, ale ako samostatne? Áno. A ja ešte pôjdem 28. novembra, pôjdem na súťaž sama, s gitarou. Aha, jo, tak vy aj sami takto chodíte, ako solisti doslova. A ja pôjdem za chvíľku. Tak všetci v podstate, hej, dobre. No ale to by sme tu boli dlho, tak vráťme sa ale teda ku kapele. To som sa teda spýtoval, že či s kapelou niečo niekde, na nejakú súťaž sa chystáte najbližšie. Dobre, ty Kaja si mi teda ešte zatiaľ nepovedala, na čom ty hráš a prečo ty hráš práve na to, kto ti to teda vybral, tento hudobný nástroj. No, basu mi vybral pán učiteľ. No, ja som hrala na španielskej gitare, aj hrám ešte. Aha. Ale potom, že ja som aj dobre hrala na tej španielke, tak mi vybral pán učiteľ, že by som mohla hrať v kapele na base. Uh-huh. No a čo? Spravila si dobre, že si sa dala nahovoriť? Uh-huh. Je to isté, rovnako, alebo si sa tam musela niečo inak učiť na tej basovej? No, je to troška iné. Je to troška, no tak samozrejme, že sú to rozdielne hudobné nástroje. Ale teda ľutuješ, že si sa dala nahovoriť? Mm-mm. Ide ti to, hej? No a to, čo chodíš súťažiť, tak chodíš na čom súťažiť? Na tej base, na tej basovej gitare, mm-hmm, ako solo? Mm-mm, na španielke. Ja aj tak tam zase na tej španielskej, mm-hmm, gitare. Dobre, decka, no tak
hádam pre túto chvíľu a na to, že hrávate spolu len teda 10 mesiacov, tak by to mohlo stačiť. My samozrejme vás budeme sledovať a aj teda v televízii sa budeme o vás zaujímať ďalej a dúfam, že teda čím ďalej a viac budete nosiť len tých vrchných... Po tretie miesto. Áno, no maximálne po tretie. Najlepšie bolo druhé, prvé, keby ste nosili. Áno, sa aj s tretím sme boli spokojní. Ale tak samozrejme, treba byť skromný. Tak, decka, nech sa vám darí a ja vám ďakujem za rozhovor. Aj my. Zhodli sme sa.